Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, príjemný dobrý večer. Začneme dnes tak do modra, by som povedala. Ak dáte do vázy obľúbenú modrú tabletku na potenciu, podľa jednej štúdie, pozor, štúdie, uskutočnenej izraelskými a austrálskymi vedcami, to spôsobí, že kvety sa postavia rovno a vydržia o týždeň viac. Takto, ja som presvedčená, že všetci, ako tu sedíme, aj vy máte nejaké skúsenosti s kvetmi a vázami a vodou a tak ďalej, čiže môžeme to rozobrať, hej? Ideme do tejto témy, pani Olga Feldeková. A pani samotrnka Tomáš Hudák a Marian Leško. To je inak veľmi zaujímavá štúdia toto. Mne sa to veľmi páči, ja som si ju aj trošku viac študoval. Tam dokonca, predstavte si, že v tomto prípade platí, že nie včely opeľujú tie kvety, ale kvety opeľujú tie včely. To je strašne zaujímavé. A ja som rozmýšľal, že či by sme túto vodu z takýchto váz, kde je táto zázračná tabletka, či by sme ju nemali chodiť vylievať pod strečno, že možno by sa tá diaľnica postavila sama. V ľudovej pesničke sa spieva pes nám spadla, ktože nám ju postaví. A tu je na to návod v tej pesničke, že postaviť pes sa dá aj bez modrej tabletky. Ale kto tú modrú tabletku nemá, tak to môže urobiť v pesničke. Ináč už pred voľbami sa hovorilo, že modrá je dobrá. Olinka, ale za vašich čias ešte taká tabletka nebola, tak čo ste s tou pecou urobili? Šúchali ste ju? Tá modrá tabletka má svoju históriu, lebo ona bola pôvodne vymyslená na jedno, ale potom zistili, že má už zázračné účinky na potenciu a nové účinky sa zistujú. Napríklad teraz sa to predpisuje dosť často dôchodcom, ktorí sa doktorom sťažujú, že keď sa tak ako prevalujú v noci, takže spadnú z postele. Tak im predpíšu modrú tabletku a majú zarážku, aby nepadali. Zarážku! A je ešte veľmi často pýtajú pani staršie manželky, aby doktori predpísali dôchodcom, pretože potom sa im lepšie držia tepláky, nepadajú im. Ale Marianko, ty keď tak spadneš, že to strašne bolí. Bolí. Mne sa hrozne ľúbi, že tieto štúdie, to si pritom zamyslí, akože rozum zastavil, že komu to napadlo? No. Lebo však toto je jak premisa nejakého školkárskeho vtipu školáckého, že čo sa stane, keď dáš do vázy tú tabletku? No. Sa ti postaví rododendron, ne? Že kam ten výskum bude pokračovať? Že či budeme experimentálne skúšať, či naozaj, keď Moricko padne na hlavu, tak si v obchode bude pýtať lapacinky. To by som chcel vidieť. Je to, Tomáš, pravdu, no ale keby tomu mal človek uveriť, tak si poviem, ja som si treba spovedala, tak kto má doma modrú tabletku, tak tomu je hej. Ja to určite poznáte, dám za lyžičku cukru do vody, sa hovorí, keď dávam kvety čerstvé, že dlhšie vydržia. Ale toto ma trošku vyprovokovalo. Tak poznám tie magistry naše v Devinskej, tak išla som do tej lekárne a tak tichšie som len hovorila, prosím vás pekne, mohli by ste mi jednu, dve predať, len to chcem skúsiť. Teda do tej vázy, nie, aby som to už zase... Tak ona už sa tak nadýchla, že teda niečo povie, že bez receptu a tak. A taký pán starší stal za mnou a tak s takou radosťou, bože môj, sa na mňa pozrel, že pani Vaclavová, bez receptu to nejde. To nejde. Ale viete čo, ja mám modrú tabletku, je síce na oči, ale ja vám jednu darujem.
A ja viem, no ale tak, no tak pozor, tak keď sa tie kvety nepostavia, možno budú aspoň lepšie vidieť. Lebo to je presne takáto blbosť, hej. Tak som si povedala, že nesmiem ja tieto témy tu vážne brať. Vidíš, ty to sprostí veci vymyslia a ja už idem v Devínskej do lekárne.